V rukách držím jahňaciu bránicu. Ono to tak aj trošičku dá toho tuku a hlavne veľa chuti. Vyzerá to super moderné. Fáza tam bola podľa mňa ten pravý game changer. To bolo až taký výbuch a explózia chuti. Som rád, že som mohol ochutnať zase niečo nového. Takéto hlavné jedlo by som si dal kedykoľvek. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.